Ďalšia malá prehliadka. Toto je chodbička. Dvere. Tu sa ide do kúpeľky. Tam bude sprchový kút. Práčka. Vécko. Tu umývadlo. Takýmto penetračným náterom sa to natiera. Také kamienky. Nenatreté. To sú len ponatierané už. Kuchyňa pred malovaním. Bude chladnička, tam bude umývačka, dres, to bude šporák, digestor. Tu je prechod do obývačky. Tu bude jedálenský kút. Tam bude obývačka, to nám horí v krbe, prikurujeme, aby sme mali teplejšie. Tu budeme sedieť v obývačke, pozerať do krbu, aby nám bolo teplo. Alebo možno tu bude gauč, ale asi nie. Tak, ideme sa pozrieť hore, kde bude poumietané. Tu už sú omietky. Tam už to vyzerá trocha jak chyža. Išli sme hore na chodbu, to je, začneme odtiaľ, to je jedna decka, tam je do druhej detskej, vécko, kúpeľka, spálňa, tak si pozrieme prvú decku, ešte treba dobrúsiť sádrokartón. Táto stena je vysnutá skoro celá. Aj tamtá je skoro celá vysnutá. Tam je prieduch z krbu. Tie diery v stene, tam sú zásuvky, aby sme ich potom našli. Pozrieme výhľad z detskej. Tak, idem pozrieť do druhej. Druhá decka, tiež treba dobrúsiť sádrokartón. Tam ešte není omietnutý prieduch z krbu. Tu už je komín, hotovka, rohové lišty, toto, tak, vécko, to treba ešte skovať za sádrokartón, ten geberit, dorobiť okolo okna, tiež už nám neostal sádrokartón, sme nemali, tak sme nedorobili okolo okna, to je práčka. Tam tá diera bude za kachličkami skovaná. Tam bude vaňa. A tu umývadlo.
Ok, ideme do spálne. Okta tiež ešte vysychá po omietkach. To bol ten železný stĺpik, ak je tam ešte mokré. A tuto je malá pracovňa. Tam bude stôl s počítačom. Taký okno von. S výhľadom na hrad. Tak, špinavé okno trocha. Už porobené všetko.